že vám skáže do rozhovoru. Milé dámy, vážený pán, želám sa sám, že vám však, je mi dobrý večer. A dnešné a budúcne vás vítam na Kreštanskom plese 2002. Je mi cťou, že nás tu môžem takto privítať už 6 krát a dúfam, že tak ako minulých týchto skokov, teda aj dnes sa dobre zabaví, odreagujete sa tak ako a dobre tancujete, dobre si zatancujete a odreagujete sa od všetného položajú život. Pardon, to rečne moc nejde. Určite testy si všimli, všimli ste si, že na tomto improvilizovanom plesnou oboju stojí sám. Bývalo dobrým zvykom, že tento agresívny program kresťanských plesov uvádzal vždy jedna žena a jedna muž. Bohužiaľ, veľmi sa vám ospravedlňujem za tento menší problém, ktorý sa nám v úvode vyskytol. Ako ste mohli vidieť, naši geriatrici sú veľmi talentovaní a veľmi iniciatívni, ale predsa len svoje miesto v programe budú mať neskôr. Oficiálne otvorenie Kresťanského plesu 2002 je predsa len našou povinnosťou. Ešte raz vás tu teda srdečne vítam a želám vám všetkým príjemný dobrý večer. Zišli sme sa tu už po 6. krát, aby sme utúžili naše kresťanské spoločenstvo a aj takýmto spôsobom vydali svedectvo o Kristovi. Človek je tvor spoločenský, lebo takto ho Pán Boh stvoril. A preto je dobré, ak si z času na čas povyrazíme, aby sme sa oddali dobrej a neskazenej zábave. Sme teda naozaj veľmi radi, že ste znova prijali naše pozvanie, prišli ste medzi nás a môžem vám povedať, že to určite nebudete ľutovať. Milí hostia, skúste dnešný slávnostný večer zabudnúť na všetky starosti. A aby sa vám ľahšie zabudalo, tak vám k tomu pomôžu DJ Pedro. Bohatý program. Bohatý program, ktorý si pre vás pripravila naša mládež. Tombola, dobré jedlo a samozrejme nebude chýbať výborná nálada a zábava. Keď sa spomína to jedlo, tak som si spomenul na jednu anekdotu. Možno nebude ani príliš vtipná, ale má takú svoju myšlienku, možno niektorí sa poznajú. Je to vtip o Svetom Otcovi a o bielom jogurte. Svätý Otec Ján Pavol II, nech mi Pán Boh odpustí, zomre, príde do neba, Svätý Peter ho povodí, všetko mu poukazuje. A tak keď už to má teda všetko obmátnuté, tak do poludnia sa vybere na zem, aby pomáhal ľuďom. A tak pomáha klient, tam sa smutení a príde obed, ľudia idú obedovať, tak Svätý Otec sa tiež vráti do neba, príde do jedálne a tam na stole biely jogurt. Ale v pohode, to je výživné, zje biely jogurt, po obede sa vráti opäť na zem, pomáha, zase deje všetkých vodušok, pomáha, všetkých horúbie, až do večera, príde večera, ľudia všelijaké vyberané jedla si tam dávajú. Svätý Otec taký unavený, vráti sa do neba, teší sa na dobrú večeru, príde do jedálne. Zase bielý jogurt a tak trochu no to štve, že teda on je v nebi a ľudia
stole majú lepšie jedla než on, ale nefrfno je zjeť ten bielý jogurt, že veď počká do rána. Ale ráno príde do jedálne, príde na raňajky, pozrie na stôl a čo nevidí, bielý jogurt. Tak čo to tak? Teda, on to nejako tiesný pocit ho ovládol, tak zoberie ten bielý jogurt, ide za Svätým Petrom a pýta sa ho, že ty Peter, počúvaj, ako, a ja viem, že som tu nový, pustí tú drzosť, ale ľudia na zemi sa nevyberá jedla, kurčatá, pečené, koláče, čo ja viem, čo vie tak jedla. Ja ráňajky robím večera bielý jogurt. Svätý Peter sa smutne zatvári, mykne ramenami a hovorí, no to vieš, Karolko, keď kvôli tvomu sa neoplatí variť. Aby som sa vrátil k tej myšlienke, o ktorej som hovoril, to podobčenie tak môžu nazvať je v tom, že by sme sa mali snažiť, aby to, ako v tom vtipe, nedopadlo aj naozaj, že by sa v nebi nevarilo pre nedostatok obyvateľstva. Pretože pravý kresťan má byť kvas a nie trkvas. Pán Dombík nám Pán Boh pomáha, aby sme sa správali ako ozajstní následovníci Krista, nielen v kostole, na svätých omšiach, ale aj na akomkoľvek inom mieste, napríklad i na tomto plese. Ak čítate Sväté písmo, určite si spomeniete na tú časť, kde farizei a zákonníci kritizovali svätého Jána Krstiteľa za to, že žil na púšti, že žil ako pustovník, že sa živil medom divých včiel a kobylkami, že sa s nikým nestýkal. A na druhej strane zase kritizovali Pána Ježiša za to, že jedol, pil, chodil po hostinách, zabával sa a stretal sa s ľuďmi, ktorí boli pre ostatných nečistí. Ježiš nám však chcel byť podobný naozaj vo všetkom okrem hriechu. On sám nám ukázal, že smiech, oddych, zábava s dobrým úmyslom a stretnutie nielen s tými, ktorí tvoria naše kresťanské spoločenstvo, uľavujú mysli a prospievajú duši. Nasledujme dnes večer jeho príklad. No a aby sme vás už toho nezdržovali, tak by som teraz poprosil nášho pána farára, aby predniesol slávnostný príbytok. Napadla taká myšlienka, ktorú som kedysi čítal, napísal ju Oscar Wilde, známy anglický spisovateľ. Tá myšlienka znie asi takto. Málo ktorý človek žije, väčšina existuje. Tieto slova, ktoré sú dosť také kritické, sú vyjadrení na stavu, v ktorom sa mnohokrát ľudia nachádzajú, že jednoducho ich život je len také nejaké prežívanie zo dňa na deň, z chvíle na chvíľu, len plnenie si tých svojich povinností a ten život sa im zdá ako taká nejaká otročina. Ale práve náš život kresťanov by mal byť iný. My by sme mali svoj život vedieť žiť naplno. Naplno nielen v pracovnom nasadení, ale vlastne aj naplno vo vzťahu jeden k druhému. Čiže naplno vedieť vytvárať aj naozaj dobré spoločenstvo. A práve preto sme aj teraz tu, aby sme vytvorili také spoločenstvo, ktoré sa dokáže dobre zabaviť a aby sme teda vytvorili aj svoje vzťahy vzájomné, vytvorili naozaj dobré priateľstva. Oscar Wilde napísal ešte jednu takú kritickú vetu a to je veta, že je smutné, keď sa o niekom veľa hovorí. Ale ešte smutnejšie je, keď sa o niekom nehovorí vôbec. Táto veta zasa vyjadruje to, že mnohokrát ľudia prechádzajú jedno okolo druhého ako mumie. Jednoducho nevšímajú si seba, alebo keď už si všímajú, tak skôr z tých negatívnych stránok. Usilujeme sa, ale teda pokúsme sa o to, aby sme vedeli osloviť jeden druhého, aby sme vedeli nachádzať cestu k ľuďom okolo nás a aby sme vedeli nachádzať to krásne, ktoré je v nás. A k tomuto práve aj ja teraz vás pozvem, aby ste pozreli práve svoju čašu. Teraz sme pozrieť na to, aby sme vedeli žiť naplno a aby sme vedeli žiť s ľuďmi okolo nás a aby sme vedeli sa s ľuďmi porozprávať, aby sme vedeli o nich hovoriť v tom dobrom
každému bolo to krásne, ktoré do neho vložil Pán Boh. Takže tomu vám všetkým pripíjam na zdravie. Pozri, čo to mám. To je? Granát. A čo? Však je to ako vajco, ale ze špagátom. Vajco, čo má špagát. No, ale keďže vajco nemá špagát, tak je to granát. A to je kúzna, nie špagáta? No, poletíme aj bez krídel. Ale je to lepšie ako Red Bull. Ako čo? Red Bull. Ty myslíš Stanga? Ale čo nekúkaš telku? Však to je tá reklama. No veď áno, ale tu reklamu natočí aj do 50 rokov. To nevadí, to nikto neví. Kúkni sa, aj všetci pozerajú, nevydávam, čo tu vyprávame. To nikomu aj nedojde. Od teba chce dať, si niečo pochopil. Tak odekrešu, aby celé to vedel nebol. No, vráťme sa k tomu granátu. Našu vlastne máš. No, ako je vlastne. Na čo sú granáty? No, keď začne školský rok, hodíme ho do kachel a už netreba ani prikladať, ani malovať. Ty, Rudo, ale nie je to, je? Je, ale je to sranda. Ale môj otec je školský inšpektor. Vyšetruje to? Nič mi nevyšetril, čomu to neprezradíš. Neprezradím, máš moje slovo ministráta. To ma presvedčilo. Slovo ministráta v tejto dobe najviac dováži. No, zajtra sa stretneme na uši. Ja budem hlavný ministrát, ty ten vedlejší. Potom budeme pohľadať ďalší granát. Ale teraz ruský. Toto je nemecký. V lese ide dlho, pomaly viac ako treba. Rudo, ako vyzerá ten ruský? No, ako nemecký, iba že je ruský. No, ale poďme, nezdržujme. Ľudia sa už aj tak chcú natrásať na parkete. My sme sa teda nás už poznáte,
Ben. Nás už poznáte. Lebo my sme Paluš-Ben. A my sme to jak nevíme. A my vám zaspievame na pesúčku. Takú jednu sa volá, že to bolo v takom filme, sa to volá, že Sladké námenice. No to mi radšej ani nespomínate. Takú úmrtnosť
sme tu nemali od 14. storočia. Vtedy tu zúril mor. Hrobárici museli na kopanie bager požičať, aby to stíhali. A pán Kamár si musel vyzvať kolegov z celého okresu. Bolo ich tu viac ako na vianočnej spovedi. A pán primár ma tiež dvakrát za to nepochválil. No a čudujete sa? Však ho vtedy chvále na to dole musíte chodiť. Až teraz, keď sa takáto tak obnútla porovnosť. Ešte obnútla Zlatý stretov! Prepačte, pán primár, nechcete povedať zlatý stretov? Sestra, nebude sestra. Viem, čo hovorím, viem, čo hovorím. Tak operáciu som ešte nezačal. Pacienti sú nedačné. 2 1000 vrta, reže, šije krížov náru a hoci 9 sekúnd po predaní umre. A to sa nepoďakuje. A čo je ešte horšie? Dám to si tu ešte. A to vás na tí kliešťani a ste neupozorní. Prosím vás, vedím asistoval, doktor Štrosmaj. To je taký vtár. Ešte som len skalpel vyťahol a už sa hával nákladať po sterilizmu aj podľahe. A keď padal, tak nechťa strhol pacientovi masku z tváre. Jaj, tak to sa čudujem, že pacient umre až po prebraní a nie počas prvej minúty operácie. Nebuďte drzať. Ešte jedna bola pripomienka, a pozerala na obračku a budela preverovať sama Štrosmajer. Nemohol recitovať počas operácie, lebo som medzi jednotlivými úkolmi dal odborné dýchanie. Fíha, a to vás ani na tí kliešťani nikto neupozornil, ani nástroj vám nikto nepodával. A kto? Jediné diplomovaný medic, ktorý študoval medicínu 20 rokov, išiel pracovať do jeho nemocnice. Z toho vyplýva, že máme nedostatok personálu, madam. A navyše, to si napadávne nástroj vycvičil sa. Sportníku síce ešte celkom nie, ale odsávania a všetko ostatné vláda povedia. Fíha, vidím, že slovenské zdravotníctvo má skutočne európske perspektívy. Tak pozrieme sa na vás, pani Anglika. Anglína. To si naše rodičia poverili kandidát z encyklopédiou prvopisu snažili. No nič. Tak s čím máte problémy? Ale trochu ma žalúdok. Tak žalúdok. Aj minule sme tu mali jeden prípad. Sestra, čo som vám povedal? Čo som vám povedal? To som si vyškolil retenicu. Čo retenicu? Celé toto retenicu. Čuž? Aj minule sme tu mali jeden prípad. Také bola také zvláštne, jednota slečna. Čiže slovenská ekonomika sa volá. Bola mladá, ale vyzerala zňateľne. A takisto ako je aj ona sa sťažovala na bolesti žalúdka. No síce, ona sa sťažovala na všetko. Kde si pána dole húbu a tak sme ju poslali na riešenie na európske trhy. Ale už to nerozkorila. Aj dávku sme jej zrušili. Škoda jej, veru. Tak pozrieme sa na vás teda. Čo má byť s tým žalúdkom? Pán primár, a nepoužíva sa fonendoskop na počúvanie srdca? Chcete ma používať? My som na vás mieste nerobil. Lebo vás rád pošle za doktorom Vládkeho. Toto sú najnovšie a najmodernejšie liečebné metódy zo západu. Všetko som to odkúpal z Chicago. Áno, už som tu. Tuším, ma niekto volal. To ja som nebol nikto. Zdravím, pán primár. Zase si neviete rady, čo? No a od toho som tu ja. Váš doktor Blažej. Stačí mi zavolať na telefónne číslo 0905 532 598 321 a hneď som pri vás. Samozrejme, ak nám opäť neukradnú našu jedinú sanicu. Odvoz pacientov ide na bicykli voľacky ťažko.
Boskala. Slečna Ina. Ako sa máte? Už som vám dnes povedal, ako krásne zdravotne vyzerá. A čo budete robiť? Zdravím vás, pani pacientka. Vás som tu na pôrodnickom ešte nevidel. Ako sa máte? Už som vám dnes povedal, ako krásne invalidne vyzeráte. Čo budete dnes večer robiť? Doktor Štrosmajer je síce tak, ale pre vás, živočíšna ríša, ešte názvu nevymyslela. No čo by pani pacientka dnes večer robila? Bude sa vyvalovať na operačnom stole? Ale tu, pani Andína, všetko bude v poriadku. Zistil som, že vám v žalúdku leží štátna politika. To je dnešné dobe bežný jav. Tak táto vy nám tu jedne chodia dvaja. No to je jedno. Aj vy ste tu mali jedného pešiatika, z ktorej prosím nejaký durovač. Sestra, hovorte doktora Štrosmajera. Doktor Štrosmajer, prosím, gratulácie. Pán kolega, zachovajte si čest a čistý zážitek. Nebude mala. Dobre, tak bude vidieť. No nehovorí tak. Štrosmajer. Prepáčte, pán primár, ale ak stretnem s riadením tejto nemocnice, tak sa mi zázračne uľaví. Ani operácie nebude treba. A navyše, keď si môže zaujete nejakú kliešte, ty máš nám doktor Šilkare požičia. Prosím vás. Uchodníknej strany, kde by ste mali žalúdko 9. Ale nebojte sa. Raz som s pánu primárom z toho, že si ho treba pacientovi nič nežalúdol. Naozaj, ale vtedy si prišiel iba ruka. Vláhna. Pani Andína, nemusíte sa báť. Všetko bude v poriadku. Sestra, rušku. Čau, Renka, nie je, všetko v pohode, jasné, na večeru prídem, neboj sa. Stop, tam nie, teraz na druhom. Prepáčte, pán primár, partnerské povinnosti volajú, však to poznáte, ženy, kino, večera. Bohužiaľ, po operáciu budete musieť zase zvládnuť sám, ako vždycky. Dobrý. Zase si musím zavolať na pomoc svojho psa. Haňo, ale
vyzerá jak Valenka Križina z basketbalistov. Janeček, Janečka, Janeček, ani ty nedopovedu. No, jeho maličkami, ale mesto! Jeho maličkami, ale mesto! Rusák jeden. Pomohel. Ale akurát na dolohu. Sem upravovala nášivku v obývačke. A Janeček došel a nahodil mi dvojke. Ešte sa brzo smál, pán Rakíčik, že takú smatu šávali se. A ja sa udujem, že prečo si taká dneska povečená. A čo na to pánko fará? Tak, ty hovorí. A ty tam celý čas stál a všetko to namerúval. Ešte furt blízka, že treba roletý stav, lebo že strašne skýrci a bude ma teraz obrát. Počúvaj si. No počúvaj. Čo sa mi stalo minulú nedelu? Povystrávaj. No, a ty povíka. Sedela sem na kázni. Spalo sama. Sústredil sa na kázeň. Nič iné nevnímam. A v tom si všimnem kadúka. Kde? Zalavica ma tam. Stredobrade, strava, teda Čisko a Fortáš. A pohodlný nás. Sotová, komora! Je to už dosť dlho, tak sem sa postavil. Vieš na sedému? No? Tak som sa naprávila a ďakú si mu zavalila. A to vidí. A teraz je noha vojna. No, a takú si mu zavalila od srdca. Keď som tu Štokholmu zesypal. No, a potom tam vyzeral ten bratislavský žrak aj spoluhradil. Teda, uvierte, mamínečka moja veľmi dobre si urobila, lebo Jakub Kuburieva, náš spoločný kamarát, Michael Jackson, hlavne je zachovať si pár. Počúvaj, Smilka, ty si težký, máš okolitý sviet. No, aj tá dnešná mládež. Aj mládež, to sú nami to chodí, to sú nami, ako by mali okolo pása, ulázaní kapesní. A namalované sú narodenianky. A na nami tiež. No tí sa furt podpínajú ogace. Rejky majú vyhnuté až na lopatky. A šanty vláča za sebou 3 metre. No a ten hovorím o jej námošnicách, pretože podajú ako až vyzvadová. No a mamínečka, len ty si vedieť na rášen, či úplne zabudla text. No ja ti poviem, ja by som včera nevedel, jak to bude vypadať za takých 50
v našem veku musíme pomýšľať na halása. No tyho halása mi ani nespomínaj. Úplná jede. Takže my sme limové. Naši zášku tam na to neurčitú. A my keď sa tak skoro nechystajú, prepustím. No ale keď stará Slavomíra v Drsku jadá, tak tam dostala výstove. No, na moju dušu. A ešte k tomu postromem. A teda to som to nemále dobre. Lebo že mravo je výterný. No, ale počúvaj si, Nemečka, ty si z toho nič iného. Nič si z toho iného. Však korupcia vládne si. Aj čo to sú anglickú obadovateľku sa podvláči, že by za posledné 4 roky uvádzal tento kresťanský ples. Niekto iný. Ale si mi myslí, že ja sa ho tému dostal. Ja neviem, kam sa s mamelou gambaty tak balíky. To my rádi si tam panovali nás. Kvalifikované paníčky. Keď to prekrestal svoj kamarát sprava, ale oni si tam zavolajú takým sobákom menší. No, sa kúpi na to. No, a ten jeho kamarát, ten čo s tou Italou formátoru, ten Jura! To ty je umilenky. On je vykrátko na to, ja som ty očula, že toho ľudu to tam nevadieli si nasadenie. No ja tá česká, tá roková, ja sa poviem. A tá Lucia. Ja Lucia Míla, aj s tým kamarádem, s tým Drakolem, Húkom, ten bežáčik. Ale vlastná, ale však keby mal kratší vyzerá jak Fernando José. Nasám verno. No, vieš, a oni dvaja si tiež čúru založili, jak sa to len volá. Čeho? Rodinu? Ale rodinu. No. Ja než viem, na tú spoločnosť pre nejakého postihnutý s názvom Biela Húda, SNO. Ale počúvaj si, Domečka, už by sme mali pomaly aj ísť. Však za chvíľku večeradlo. Na markize Sladká Lucia. Ani jedno, ani druhé
kamarátmi aj s kamarátmi ze Slobodáky a zase príde domov bez dokontatý. Jak kód. Sekretárisko, napojete, aj tak týždeň po ceste musím povyprávať príhody z vyvienania učencových lístkov. Patnáctku mám lístiče a ešte aj nátriku kostelného zboru. Prosím predstavte, na tanec budú na kole, na tečo a tanové.
Thank you.
si vede, tomu já dám za ženu, dceru a můj je vede. Jožim spážim, močálem se blížím, Jožim spážim, vesnici se blížím, Jožim spážim, už si zuby brousím, Jožim spážim, kouše za jednou si, na Jožina zmážim, Vrátí je na bombe, vrátí je na bombe. Říkáme předsedom, lejtadlo a prášek, Jožina si vedu, nevidím to háček. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se snesl, na Jožina z letadla, prášek klidně klesl. Jožin spážil, už je celý míň, Jožin spážil, zmočal venný, Jožin spážil, dostal se do kámen,